krásny deň, milé dámy a páni. Veľmi srdečne vás zdravím pri dnešnom vysielaní. Prosím, máte naozaj pár minút času? Pretože ak hľadáte riešenie na ušetrenie domáceho rozpočtu, ak riešite práve to, ako pohodlnejšie, povedzme, nakupovať, ako udržať čerstvé vaše potraviny, tak ste tu správne. A naši ctení zákazníci dnes dostanú nové tipy, nápady. Takže poďme sa na to pozrieť, ako nakupujeme a ako dbáme na čerstvosť potravín. Rozhodne pri nákupoch sa venujeme práve nakupovaniu tých potravín, ktoré sú v akcii. Väčšinou ich kupujeme viac vo väčších množstvách, lebo práve vtedy ušetríme. Je to správne. A potom prinesieme domov dostatočné množstva sírov, nárezov, zeleniny, ovocia a tak ďalej. Samozrejme sa snažíme, aby boli čo najčerstvejšie. Ale čo teraz doma? Tiež všetko hneď neskonzumujeme, ale samozrejme snažíme sa nejakým spôsobom uskladniť všetko tak, aby nám vydržali všetky potraviny dlho čerstvé. Nie vždy sa nám to podarí, ale samozrejme stávajú sa aj také veci a žiaľ musím vám povedať jeden štatistický údaj, že mnohé potraviny sa dostávajú do kontajnerov a vyhadzujeme ročne až 170 kg na jednu domácnosť. Keď si to prepočítate, či už na české koruny alebo na eurá, je to naozaj veľká položka v našom domácom rozpočte. Nie je to ekonomické pre domácnosti a určite to nie je ekonomické ani pre daný štát. Takže ako si vlastne pomôcť? No každej domácnosti rozhodne. Je chladnička, je mraziaci pult a tak ďalej. Je to síce veľmi dobrá pomôcka, bez toho si už život nevieme predstaviť, ale žiaľ chladením alebo zmrazením, keď ho neurobíme správnym spôsobom, nepredlžujeme životnosť potravín, iba vďaka tomu, že sú potraviny v chlade, tak rýchlo sa nerozmnožujú mikróby, baktérie, ako aj jerzinie, ktoré veľmi dobre poznáme ako nevhodné baktérie, ktoré sú práve najviac v chladničke. Sú to rôzne stafilokoky a rôzne naozaj plesne a mikróby, ktoré sa potom v potravinách vytvárajú. Chladiacím procesom akurát skracujeme dobu rozkladu tej danej potraviny. Ako to teda riešiť, aby sme ušetrili domáci rozpočet, aby sme mali potraviny chutné, čerstvé a hlavne pripravovali veľmi zdravé jedlá? Na to potrebujeme v domácnosti skutočne vákuum. Prečo vákuum? Čo to je vákuum? Je to prostredie bez kyslíka, bez vzduchu, kde potraviny, keď nemajú vzduch, tak jednoducho sa nerozmnožujú bacily, baktérie a vlastne škodlivé toxíny v potravinách. Predlžuje sa životnosť a samozrejme tým pádom konzumujeme zdravé jedlá, zdravé potraviny. Ale ako to dosiahnuť? Poviem vám veľmi jednoduché riešenie. A to špeciálny vákuový systém, ktorý je veľmi, veľmi široká kolekcia. Tu na ukážku naozaj všetko nemám. Ale hlavné veci, na ktorých vysvetlím princíp. A to je srdce vákuového systému, pumpa Vaxi, ktorá je mobilná, nabíja sa ako mobil, môžete si ju zobrať na chatu, na chalupu, má litiovú batériu, takže naozaj vydrží veľmi dlho, do piknikových košov sa hodí, takže na výlety, do auta a tak ďalej. Môže byť postavená elegantne na linke, ale zároveň aj upevnená na stene. Vákuová pumpa robí jednotlivých nádobách vákuum. Ako? Úplne jednoduchým spôsobom ukážem na tejto plastovej fľaši, aby ste videli, akú silu má pumpa. Takže poďme sa na to pozrieť. A sledujte, čo sa deje s touto plastovou fľašou. Úplne, ale úplne. Asi na ukážku postačí, akú silu má táto naša špeciálna vákuová pumpa. Ale poďme
toto všetko využiť práve v domácnosti. Aby som to zrýchlila, ukázala vám niekoľko typov, tak v prvom rade vám predstavujem dózy. Je ich niekoľko. Sú užšie od malých, pollitrových až po dvojlitrové, širšie, užšie a tak ďalej, do ktorých môžeme vkladať suché potraviny. Materiál je špecifický polykarbonát, ktorý naozaj dokáže potraviny uchovávať veľmi dlho čerstvé, pretože sa vytvára v týchto nádobách vákuum, takže nie je tam vzduch. Veľmi jednoducho viečko otočíme na vákuum, otvoriť a zatvoriť. Ale aby sme si možno pomohli, a pokiaľ máte doma, vo vašej domácnosti aj takéto zanáhradninové fľašky, 7 deci alebo litrové, tak do toho si môžete uchovať trebárs orechy, hej, ako vidíte, môžete dať aj do nádobky mak, olejnaté plodiny, ktoré veľmi rýchlo inak potuchnú. Keď odstránime z nádobky vzduch, tak vďaka tomu potravina nám vydrží oveľa dlhšie v zdravom, čerstvom stave a mám skúsenosti od našich milých ctených zákazníkov, že dokonca hrybiky, ktoré si nazbierali a zabudli ich niekde odložené, o 2 roky boli voňavé a vynikajúce. Ja vám teraz ukážem veľmi jednoduchý spôsob, že vysajem vzduch z nádoby, ale zároveň aj z tej sklenenej fľaše, čím si pomôžem, a do takých fliaš si môžete odložiť kľudne čokoľvek. Suché potraviny od cestovín, počnúc, trebárs, múka, cukor, proste úplne všetko, čo v domácnosti máte, aby ste si ochránili pred rôznymi mikroorganizmami. Takže teraz sme vyvakovali túto nádobu. Môžem ju zatvoriť a odložiť, ale keďže ja chcem tú sklenenú fľašku vyložiť, a vidíte, počuli ste to zasičanie, vošiel vzduch, pretože tu som ten vzduch odsala vďaka špeciálnej vákovej pumpe. A tu mám nádobku, ktorú má úplne pevne a akokoľvek som sa namáhala, ju neotvorím, lebo je uzatvorená a prakticky všetko je vo vákuu. Takže to je taký malý tip, aby ste si urobili vďaka jednej či dvom dózam niekoľko uskladňovacích nádob vďaka tomu sklu. Ale máme výborné koreničky, tu si môžete odložiť nielen korenie, ale naozaj čokoľvek. Potom pre priateľov džúsov, pre priateľov výborného vína môžeme zbytky vína, šťavy, čohokoľvek vyvákovať a odložiť a určite sa môžeme k tomu vrátiť za pár dní a budeme mať všetko výborné a čerstvé. Mám ešte jednu výbornú pomôcku, takéto viečko, ktoré mám aj v menšom, aj väčšom prevedení. A ukážem vám, aké je šikovné toto viečko. Napríklad ste si tu odložili nejaké zbytky, buď bielok vajíčka, eventuálne nedojedený kompot, alebo časť z džemu vo fľaške, tak týmito viečkami zatvoríte nedojedené džemy, kompoty, proste čokoľvek, čo vám zostalo v množstve. A ja vám zase ukážem, ako jednoducho vyvákujete. Vidíte tu červenú, keď mám zasvieti, áno, výborne, už to máme vyvákované a pozrite sa. Môžete prenášať, absolútne nič sa vám nevyleje a skvelým spôsobom si uchováte takto v chladničke čokoľvek. Môžem zatvoriť, ale počúvajme. Otvorila som. Tak, to je naozaj veľká pomôcka v rámci toho, aby ste si odložili čokoľvek do chladničky. A keď už hovorím o pripravených jedlách, tak prosím, vynikajúca pomoc, tzv. Lexi pokrývka, ktorú úplne jednoduchým spôsobom použijem takto na nádobu. Ako vidíte, mi sadne, lebo sú priemery typizované podľa našich nádob. A polievku, ktorú chcem treba zobrať na chalupu, na chatu, k deťom alebo kdekoľvek, si zavákujem, odložím do chladničky alebo bez obáv môžem vložiť do auta. Nič sa nám nevyleje. A čo je dôležité, predĺží sa čerstvosť tej polievky a naozaj aj za pár dní môžete
otvoriť nádobu a predtým si máte čerstvú polievku alebo akékoľvek pripravené jedlo k dispozícii, pretože vďaka vákuovaniu my dokážeme čerstvosť potravín predĺžiť 3 až 5 násobne. A to je už hodne, pretože budeme jesť zdravé jedlo z čerstvých potravín. A to si myslím, že chceme všetci. Ešte by som pripomenula, že máme špeciálne sklenené nádoby. To je tvrdené sklo, ktoré vydrží teplotu až 90 stupňov. Samozrejme, suché potraviny v týchto dózach, ale tu takisto môžete mať sklenený dózach. Aj potraviny suché, ale zároveň potraviny pripravené, čerstvé, ako napríklad do väčšej dózy môžete vložiť povedzme zeleninu, očistené šaláty a už si len vybrať to, čo potrebujete. Do menších dóz môžete prenášať ovocie, ale aj jedlo trebárs do práce alebo pre deti v menších či väčších nádobách pripravené jedlo. Sú to unikátne možnosti ušetrenia potravín, ktoré nakúpite vo veľkom, ušetríte si čas a samozrejme, hlavne domáci rozpočet potraviny neplitváte, zostávajú naozaj využité v čerstvom stave. Šetrite miesto v chladničke, keď si uvedomíte, že uložíte dózy a odkladáte nakúpené potraviny plus zbytky jedál do chladničky a tým spôsobom vždy vyberiete z chladničky to, čo práve potrebujete. A dokonca na týchto viečkách si môžete označiť dátum, čas, kedy ste čo vložili. Ale možno sa pýtate, či je možné sklenenú nádobu dať do mrazničky alebo ktorúkoľvek nádobu. Áno, je možné dať aj do mrazničky. Keď chcete niečo narýchlo zmraziť, je to možné. Ale ja mám pre vás oveľa lepší spôsob na zamrazovanie k ušetreniu priestoru domácich mraziacích boxoch. Vynikajúcim spôsobom slúži práve vákuovanie. Ale ako zavákuovať a odložiť do mrazničky? Stačí absolútne jednoduchý prístroj, plne automatizovaná zváračka. Jediným dotykom dokážete vďaka týmto špeciálnym sáčkom zavákovať potraviny akékoľvek, aj tekuté, aj tuhé a odložiť do mrazničky. Logicky, že aj priestor je menší, pretože je to zavákované. To je poprvé, priestor menší. Po druhé, potravina neodovzdáva vlhkosť mraziacemu boxu, čím vlastne šetríme aj energiu, ale zároveň uchováva mäso, zeleninu, čokoľvek veľmi dlho čerstvom a stave a samozrejme ide aj o priestor. Je to veľmi jednoduché, možno doporučujem kontaktovať svojich odborných konzultantov, ktorí vám to predvedú a ukážu úplne detailne, jak čokoľvek môžete veľmi jednoduchým spôsobom takto zamraziť vo vašich mrazničkách. No a na záver možno ešte niekoľko tipov. Vďaka vákovej pumpe môžete urobiť rýchle marinovanie mesa. Pripravíte si všetky ingrediencie, vložíte do nádobky väčšej, menšej, ktorú práve potrebujete a jednoduchým 3-krát, 4-krát po sebe zopakovaním vyvákovania, vpustenia vzduchu dokážete urobiť tak vynikajúce namarinované meso alebo zeleninu, že prejde za pár minút tá marináda tými surovinami. Vynikajúca grilovačka. Už len povedať dobrú chuť. Okrem toho viete veľmi rýchlo zovretím vody urobiť cestoviny zaliať, pretože vyvákovaním ďalej udržiavame varenie v daných nádobách. Je to fakt skutočne kopec výborných tipov, ale čo je dôležité, všetky rady a návody naozaj doplnia naši odborní konzultanti. Ak sa chcete čokoľvek opýtať na čísla, ktoré vidíte práve na obrazovke, môžete zanechať svoje telefónne číslo a meno, my sa vám radi ozveme. Takže na dnes veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť. Želám vám krásne dni, plné radosti a úsmevov. Dovidenia.